so samičou pohlavnou bunkou vajíčko. Ukážte mi 2 chlapov, ktorí splodili dieťa. Ukážte mi 2 ženy. A pre vás je niečo čudné, čo my tu otvárame? Pre vás je to problém? A potom sa zamýšľate nad tým, že ako je možné, že chceme chrániť maloleté deti pred adopciou osôb rovnakého pohlavia, ktoré uprednostnili svoje spolužitie a chcete, aby sme do týchto rodín dali, hovorím, nie biologické deti, ale deti z detských domovov. A chcete tieto deti, ktoré vznikli oplodnením, ktorí majú svojich biologických rodičov, hodiť do spolužitia osôb, ktorí často sami seba hľadajú. A ja nepopieram, že je veľa vzorových párov aj homosexuálnych zväzkov a poďme sa baviť o dedických právach, poďme sa baviť o nahliadnutí do zdravotnej karty a o rôznych veciach. A ešte raz vám hovorím, poznám veľa takých párov. Aj veľa ľudí v politickej hantýrke, hovorím ešte raz, aj v politike a na vysokých funkciách. Rešpektujem každého. Ale odmietam, aby som nebol súčasný toho návrhu, ktorý tu je. A ešte raz, otec je muž a matka je vždy žena. A vždy to tak je. Preto som dal ten príklad dažďovky, pretože mám pocit, že ste schopní časom hovoriť našim deťom do budúcna, že je to úplne normálne. Dokonca tie úvahy idú tak šialeno ďaleko, že sú ľudia, ktorí tomu reálne veria. Že 2 ženy sa môžu dohodnúť a mať dieťa. To už nikto nerieši, že tam tá spermia vždy bude chýbať, čak? Chcel som to povedať aj preto takou hantýrkou, lebo mám pocit, že za ochranu ľudských práv, za porušovanie ich práv sa skrývate, ako keby my sme boli nejakí zlí ľudia. Ale my takisto chceme chrániť aj maloleté deti. Ja si napríklad považujem za nutnosť ochranu maloletého dievčaťa, aby bolo vrhnuté do spolužitia 2 chlapov. Bez ohľadu na to, aby jeden z nich bol jej biologický otec. Pre mňa je to hranica. Ochrana detských práv je viac ako nejaké sexuálne harašenie 2 ľudí. Preto chcem poďakovať a najmä vidím tie útoky do KDH. Toto nie je o tom teraz, že či máme taký názor na takéto veci ekonomické, ale toto je aj o zachovaní identity a hrdosti nášho národa. A ešte sme sa nezbláznili. Nedávno som videl, ako mi kamarát pustil video, že americký policajt zastavil chlapíka a ten hovorí, že nemôžete ma kontrolovať, ja som mačka. A ten Američan pripravený mu hovorí, pán Spišiak, že keď si mačka, nemôžeš šoférovať, tak ťa zoberiem do útulku. Tak okamžite bol človek, áno, že on hovorí, že ja sa dneska cítim ako mačka. Až tak ďaleko idú potom tieto šialenstva, že sa ľudia zobudia, ráno sa cítia zásuvka, po obede lampa, večer sú mačka. A je to normálne a ten policajt ich musí rešpektovať, lebo dneska hovorí s mačkou. A on normálne, keby nešoferoval, tak mu musí povedať, áno, tak beriem vás dneska ako mačku, no tak dobre, ideme do útulku, dáme vás očkovať, pretože až tak šialeno to pokročilo. Začalo to v 90 rokoch. A ja tu nechcem hodnotiť naozaj ešte raz, ak si človek rozhodne žiť s kýmkoľvek, ak jednoducho mu je tak dobre, ale vždy je to jeho pud, to, čo upredností, ale nemôže tým poškodzovať právo pre mňa sväté, a to je maloletého dieťaťa. V tejto novele nerobíme nič zlé. Robíme to, že chránime maloleté deti, robíme to, že vysvetľujeme a ešte raz jasne definujeme, kto je otec, kto je mama. Nerobíme to preto, čo vy rozprávate, aby sme niečo prekryli, pretože nemáme čo prekrývať. Áno, nie je to ľahké so smerákmi a zase oni to nemajú ľahké so mnou. Ale to, čo nás spája, je spoločný boj za tú hodnotu a šialenstvo, ktoré vy do politiky vnášate. Pretože, viete, často vy hovoríte o pochopení, o slušnosti, ale viete, kto je najviac cynický v tejto sále? Často ste to vy. Povýšenecký. Často nedosahujete úroveň toho vzdelania, o čom tu rozprávate. Veľakrát vidím ženy, ktoré aj nevedia, čo čítajú z vášho klubu, pretože ani nerozlišujete obsahové súvislosti pri novele trestného zákona. Rozprávate úplne slovníkom, kedy je zrejme, že nemáte elementárne právne vzdelanie. Vám je jedno odsek, odstavec, vám je jedno, že premlčanie, preklúzia, vôbec nič vám to nehovorí. Ale rozprávate. A rozprávate o tom, že treba riešiť problémy, lebo vy ste
náhodný zhluk ľudí. Veľmi dobre organizovaní, dobre financovaní, dobre vybraní. Ste tam z každej oblasti, ale ste tu len na jednu vec. Aby ste rozkladali túto spoločnosť, vytvárali dojem, že viete riešiť problémy, pozerali marginalizované skupiny, lebo ak chce niekto niekoho ovládať, musí vyvolať konflikt. A vy vyvolávate konflikt na elementárnych veciach, ktoré sú podstatou. Vyvolávate nepriateľstvo debatou a pod zámienkou svojej ľudskosti a pochopenia a priateľstva vyvolávate podľa mňa aj účelovo často konflikt. Ste len nástrojom, nie ste svojprávni. Viete, vidím tu blízkych národných politikov, vidím tu dokonca deti smerákov, vidím tu z cirkvi ľudí, vidím tu z polície. Niekto vás dobre namixoval. Ale namixovali vás na to, aby ste tu na témach, ktoré jednoducho rozkladajú spoločnosť. Áno, je to ten Sorosovský model. Nájsť minoritné skupiny. Raz budeme chrániť Rómov, raz budeme chrániť LGBT. Len stále sa vaďme. A potom poviete, že my neriešime veci. Nie, my chceme riešiť veci. A takáto elementárna vec, aby vám vadila, tak znamená to, že potrebujete mať konflikt. A ešte raz sa vrátim k tej veci. Poďme sa baviť o právach, ktoré pomôžu tým, ktorí žijú v iných zväzkoch. Poďme sa baviť o ochrane tých, ktorých, poviem, či sú to transrodové osoby, alebo iní ľudia. Ale nebavme sa o elementárnej veci, o tom, kto je otec, kto je matka. Mohol by som rozprávať veľa o tom, aký mám pohľad na spôsob vašej politiky a aj veľa o tom, ako produkt, ktorý vám predchádzal pani prezidentka Čaputová s denníkom N a s tými istými finančnými kruhmi likvidovali môj život. Pretože videli v 2019, že nemá šancu byť prezidentkou. A tie isté kruhy potom financovali rôzne občianske združenia, mimovládky, novinárov. My sme nikdy vám nešli tak do súkromia. Ste nezažili, čo som zažil ja za tie roky, aj keď som odovzdal mandát a 3 roky bol mimo parlamentu. Nemal som ochranu. Z vás ide niekedy zlo. Povýšenstvo, arogancia, cynizmus. Z vás. Nie. Oháňate sa vecami, skúsenosťami, ale vaše naozaj poznania a možno aj také frustrácie niektorých nerealizovaných vecí využíva niekto iný. Ste kolektív, ale ste len účelový kolektív. Vás organizujú, nie nás. Vás milujú tí istí ľudia, ktorí financujú to, čo som povedal. Pretože potrebujú rozložiť štát, potrebujú konflikty. Potrebujú konflikt medzi Čechmi, Slovákmi, Maďarmi a potrebujú poskokov z Bruselu. Mnohí z vás ste absolvovali mnohé školenia, mnohé pomoci mimovládok. Mnohí z vás by sa neuživili nikde. Nikde. Keby ste nemali za sebou všelijaké občianske združenia, všelijaké dotácie, sponzorstva, výskumy a neviem čo, reálnou robotou by ste sa neuživili. Môžete sa smiať. Fakt, môžete sa smiať. Mohol by som rozobrať tak, ako vy nás rozoberáte každého z vás. A verte tomu, že by to bolo takisto zaujímavé. Ale nie sme ľudia ako vy. My nemáme novinárov, ktorí idú po vás. Nemáme také zlo v sebe, ako máte vy a zatrpknutosť. Ja chcem, vážení kolegovia v koalícii, povedať, že som hrdý na ten návrh zákona. Ďakujem vláde Slovenskej republiky. Ďakujem každému poslancovi aj v opozícii, ktorý si uvedomuje, o čo tu ide. A tu ide o zachovanie suverenity, hrdosti, o zastavenie toho bláznovstva. Lebo ak chváliš Ukrajinu, alebo Západ, môže všetko. Môžeš aj páchať trestnú činnosť. To oni nepovažujú. To je poradenstvo, viete? To oni robia tak, že oni dostanú peniaze za edičnú činnosť, publikačnú činnosť, prednáškovú činnosť. To nie sú úplatky, viete? Keď som vyzval prezidentku Čaputovú a povedala, koľko zarobila v Spojených štátoch, dodnes sme sa to nedozvedeli. Čaká majetkové priznanie. Asi tak, ako jej kariéra v advokácii. Asi tak, ako jej prax. Umelé bubliny a potom neschopné rozhodovať. Ja som presvedčený, že tento zákon prejde. Dávno som vám tak nedohovoril, ale to sa nedá počúvať.
A myslím si, že u vás je to ako hrách na stenu, pretože niektorí ste tak emočne bezcitní, povýšenecký, arogantní, že aj neviete, o čom som rozprával. Tí, ktorí ste ma vypočuli a chápete, že ten boj je často zúfalý a viem, o čom rozprávam, pretože som tlak týchto ľudí zažil, od tlaku po kriminalizáciu, diskreditáciu, zosmiešňovanie a viem dokázať rôzne súvislosti a nemám toľko peniazy, aby som sa mohol s oligarchami zo Spojených štátov amerických, ktorí tu sa tvária, akože objavili Coca-Colu, súdiť. Je veľmi ľahké dokázať finančné prepojenie týchto kruhov. Sú to nebezpeční ľudia, schopní čohokoľvek na to, aby politikov, ktorí prirodzene politickou prácou vyrástli, aby ich zlikvidovali. Mne nikto nedaroval stranu. Musel som poraziť slotu. A mal som 37 rokov. Nedaroval mi nikto mandát. Vy ste tu niektorí omylom. A ja verím, že vydržíme v tejto koalícii napriek všetkým turbulenciám a že to zdravé jadro Slovenska ostane zachované. Pretože Boh varuj Slovensko, ak poskoci budú riadiť tento štát. Ďakujem vám. Na vystúpenie pána podpredsedu 13 faktických poznámok, takže prvý v poradí pán poslanec Štefunko. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Poprvé, pán Danko, ja sa naozaj necítim povýšenecký a arogantný a myslím, že ani nie som. Tak buď menujte, alebo nehovorte o všetkých PSK-rov. Pán Danko, neviem, že či ste vašim... Počkam, kým dovoláte. Pán Danko, neviem, že či ste KDH a celej tejto veci viac nepoškodili týmto vystúpením. Naozaj, lebo ako keby ústava je vážna vec. A podľa mňa, keby mala vedomie, tak už je niekde na hranici s Bergom, alebo možno aj ďalej. Lebo proste takto znehodnotiť vážnu debatu o ústave, v zásade ste nepovedali skoro nič o ústave, ste rozprávali o PSK ako takej, myslím, že pán predsedajúci to mal prerušiť a mal povedať, že sa má vyjadrovať k téme, tak ako to bolo v minulosti. Proste o ústave sa nedá rozprávať ako Anders Košit. Proste my sa bavíme o základnom texte, okolo ktorého chodíme každý deň, keď prichádzame do roboty. A proste vy ste túto vec skrátili na 2 dní debaty a podľa mňa majú z toho občania skôr srandu ako vážnu vec. To znamená, povedali ste, že poďme sa baviť o právach. Toto ja už počúvam 20 rokov, ale vždycky to hovoríte vtedy, keď niekto chce dať práva utláčaným. Vždycky poviete, poďme sa brániť o nejakých právach a tak ďalej, nikdy nedefinujete kedy, nikdy nedefinujete s kým a kedy sa ideme baviť, vždycky to poviete len keď ste v úzkých. To znamená, že definujte timeplan alebo časový plán, kedy sa o tomto budeme baviť. Odložme túto debatu o ústavách, ktoré v zásade potlačujú práva našich občanov a potom sa bavme o ústave. Ďakujem. Pán poslanec, len jedna krátka poznámka. Keby som dneska mal odobrať slovo každému, kto nehovoril k téme, tak už je po rozprave. Na margo toho, že ste mali výhrady, že tu bolo niečo mimo témy. Ďalší v poradí, pán poslanec Dubovický. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Pán podpredseda Danko, ja budem reagovať na niektoré vety, ktoré ste povedali. Začal by som s tými detskými domovmi. A ja neviem, či vy vôbec viete, a teraz budem rozprávať o východnom Slovensku, že vyše 95% detí, ktoré odchádzajú z detských domovov, končia v osadách. Čo ste urobili za 10 rokov vlád, čo ste tu boli, pán Danko? A ako si dovoľujete takto urážať mňa, že som sa tu vyskytol, že moja rodina sa tu vyskytla? Kto vám dal to právo? Kto vám dal to právo? Ja som v živote na vás nezautočil tak, ako ste to urobili vy teraz a zobral som to osobne. Od 2000 do roku 2009 som pracoval v zahraničí, od roku 2011 som pracoval v 3 korporátnych firmách a v jednej dokonca, kde polovičný vlastník bolo Slovensko. Akým spôsobom si vôbec dovoľujete niečo také povedať? Čo sa týka konfliktu, pán Danko, práve SNS, či to bolo počas Prvej Slovenskej republiky, posielala Židov do koncentračných táborov.
Je to. Ešte som neskončil. Môžete vo faktickej. Ja čo si... sa zlúčil. A čo ste dovolili? Áno, s Hlinkovou Gardou. My sme posielali. Prerušujem rokovanie schôdze, vyhlasujem 5-minútovú prestávku. Obyčajný gauner. Hej, obyčajný gauner. Ste videli Slota, keď posielal tanky na... Hej, čo si tu dovoľujete vy tu? Hej.